Čítanie z knihy Deuteronomium. Mojžiš prehovoril k ľudu. Hľa, dnes ti predkladám život a šťastie, i smrť, i nešťastie. Ak budeš poslúchať príkazy Pána, svojho Boha, ktoré ti dnes dávam, ak budeš milovať Pána, svojho Boha, kráčať po jeho cestách a zachovávať jeho nariadenia, prikázania a ustanovenia, budeš žiť. Pán ťa rozmnoží a požehná v krajine. Ale ak sa tvoje srdce odvráti a nebudeš počúvať, ak sa dáš zviesť a budeš sa kláňať cudzím bohom a budeš im slúžiť, tak vám už dnes hovorím, že zahyniete. Vyvoľ si život, aby si žil ty aj tvoje potomstvo. Miluj Pána svojho Boha, poslúchaj jeho hlas a vyni sa k nemu, lebo on je tvoj život a dlhý vek. Hľa, dnes ti predkladám život a šťastie, smrdí nešťastie. Ak budeš poslúchať príkazy Pána, budeš žiť v jeho krajine. Hľa, dnes ti predkladám život a šťastie, smrdí nešťastie. Ak sa tvoje srdce odvráti od Pána, zahynieš. No ty voľ si život, miluj Pána, počúvaj jeho hlas. No ty voľ si život, miluj Pána, počúvaj jeho hlas a vyň sa k nemu.